Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne na všetky pozdravujem a vítam na tomto stretnutí s učením svätého Ignáca Briančaninova, kde sa pokúsime byť jeho učeníkmi, teda pomyselne si sadieme k jeho nohám, aby nám dal poučenie alebo povzbudenie do duchovného zápasu, ktorý je tou najdôležitejšou úlohou v našom živote alebo kresťanskom živote. Minule sme skončili s tým, že sme urobili úvod do ďalšej kapitoly, o ktorej budeme teraz nasledujúce 1-2 stretnutia uvažovať. Tá kapitola má názov o zvykoch a je veľmi spojená s vášňami, pretože vášne sú tie impulzy, ktoré nás nutia určitému konaniu a ak si nedávame pozor, tak vlastne sa v nás môžu vymodelovať alebo vytvoriť zlé návyky. A preto je prirodzené, že po kapitole o vášňach svätý Ignác Briančaninov hovorí niečo o zvykoch. A myslím, že dnes máme celkom zaujímavú tému a poviem, že veľmi dôležitú. Tak nebudem o tom sa rozvádzať, poďme hneď na to. Sme na strane 84. dole. Svätý Ignác Briančaninov hovorí: Mladý muž, buď múdry a opatrný v rokoch svojej mladosti. Dbaj na nadobudnutie dobrých návykov, pretože v rokoch zrelosti sa budeš radovať v bohatstve, ktoré si nadobudol bez veľkej námahy počas mladosti. Toto poučenie nielenže odráža múdrosť, ktorú nachádzame vo Svätom písme, v prísloviach a na iných miestach tiež. Ale je to aj taká praktická skúsenosť týchto svätých asketikov, tých svätcov prvých 10 storočí predovšetkým, ktorí písali o duchovnom živote. V každom jednom z nich a v každom tom spise, ktoré napísali, sa takmer vždy odráža táto rada, ktorá nabada začať s duchovnou formáciou veľmi, veľmi skoro. Čím je človek mladší, tým je jeho vnútro a jeho duša povolnejšia k formovaniu a k nadobúdaniu správnych postojov. Tí, ktorí to písali, tak to vnímali v tom nízkom prostredí, že čím mladší kandidát prišiel do monastiera, tým ľahšie si osvojil ten život alebo tú nízku regulu, to nízke pravidlo. A všimali si tiež to, že čím starší bol človek, ktorý vstupoval do monastiera, tým väčšie mal problémy odstrániť určitý spôsob života, na ktorý si už navykol. A je to také veľmi prirodzené a vidieť to aj v praktickom nejakom živote. Vo farnosti to hlavne vidím a vnímam túto zákonitosť pri tých pároch, ktorí vstupujú do manželstva. Čím starší sú snúbenci, tým viac
problémov alebo týmto zjednocovanie alebo to zladzovanie života potom už v manželstve je oveľa ťažšie a vyvolá to veľmi veľa problémov. Čím mladší sú snúbenci, tým ako si ľahšie dokážu nájsť taký spoločný súlad v manželstve, pretože ešte neboli sformovaní nejakým svojim vlastným životom, ktorí žili mimo manželstva. Minula som mal takú jednu pani tu, na ktorá sa veľmi sťažovala na svojho manžela, že proste, že má ťažkosti sú manželstve, že sa napätia takto. A vlastne bol to dlhý rozhovor. Nakoniec som jej povedal, že pozri, ty si žila veľmi dlho ako sama. Ona odišla po, vlastne začala žiť po 8, keď mala 18, vlastne odišla z domu, žila aj prv sama, pretože tam v mieste, kde študovala, a potom si našla prácu a sa samostatila, našla si byť, ako je tu zvykom. A vlastne ďalších 8 rokov vlastne žila ako o samote, teda. Teda nie, že by bola sociálne, proste, že by sa nestýkala s ľuďmi, ale bývala sama a veľmi tým pádom si nadobudla mnohé také zvyky, ktoré jej vyhovovali, ktoré spôsobili, že ten spôsob života bol pre ňu určitým spôsobom pohodlný a bolo skutočne pre ňu náročné prispôsobiť sa na manželský život, na život s manželom a potom následne aj s deťmi. A neustále sa v nej ozýval taký, by som povedal, smutok za tým kvázi pohodlím, ktoré prežívala, ako keď žila slobodná. A vlastne ona to potom si tiež takto uznala, že toto je niečo, čo, že mám pravdu, keď som mi to povedal, že všetky tie napätia tak vychádzali len z toho, že očakávala, že manžel sa úplne podriadí jej štýlu života alebo vnímaniu ako žiť spôsobu života. A chvála Bohu, že to vlastne si uvedomila. To neznamená, že to prestane, len tým, že si to uvedomila, bude ľahšie pre nich prekonávať tieto ťažkosti. Takže to, čo my si zažívali alebo mali nadobúdali skúsenosť v monastiach, čo videli pri formácii, to sa odohráva aj okolo nás a môže aj my sami sme pocítili vlastne tú silu tých návykov, ktoré sme si vykonali. Teraz hovorím o spôsobe života, ale potom sú návyky, ktoré sa úplne týkajú konkrétne duchovného života. Napríklad, kto mal od malička, bol vedený k správnym návykom v duchovnom živote, tak ten človek proste si ten návyk udržiava a ak sa od neho odkloní aj na chvíľku, veľmi rýchlo sa k tomu návyku vracia. Ako príklad môžem spomenúť, kto bol vedený k tomu, aby nezanedbával ranú a večernú modlitbu, tak ten človek len veľmi ťažko opustí tento návyk. Ale ak niekto k tomu nebol vedený a tento návyk nebol v mladosti, priamo od detstva, jednoducho pestovaný, tak proste bude mať veľmi veľkú, bude to veľmi náročné pre neho si tento návyk nadobudnúť. Bude to veľmi, veľmi ťažký zápas. Podobne je to o sviatosti zmierenia. To nebol vedený k tomu, aby k časnému pristupovaniu sviatosti zmierenia, tak bude mať ten návyk v ňom, bude spôsobovať, že sviatosť zmierenia bude pre neho dosť ťažkou vecou
až kým ten návyk z mladosti, spôsob prístupu k sviatu zmierenia nebude odstránený. A podobne, keď čítame evanjelium z toho pohľadu, že snažíme sa ho vnímať ako, že ide o evanjeliové prikázania, ktoré máme naplniť a začneme to konfrontovať so sebou, začneme tam veľmi rýchlo odkrývať mnohé zlé návyky, ktoré sme nadobudli už ako deti alebo počas dospievania, ktoré nám teraz veľmi ťažujú nejaké rýchle osvojenie si takého poriadku v živote, ktorý by nám napomáhal s naplňaním týchto prikázaní. Teraz tieto slova sú predovšetkým možnože venované tým, ktorí sú v mladšom veku a je to taká výzva, že netreba otáľať so spoznávaním toho, čo je správne a s určitým aj takým násilím voči sebe osvojiť si tieto veci, dokiaľ človek je ešte mladý a silný. Svätý Izák Sýrsky hovorí, že ten, ktorý si v mladosti osvojí dobré návyky, tak v starobe bude žať veľké ovocie, veľké a sladké ovocie. Pretože už, lebo aj tá staroba prináša, alebo starnutie prináša určitú telesnú slabosť, ktorá má vplyv i na náš duchovný život alebo na naše duchovné snaženia. A vtedy je už veľmi ťažko nejak zápasiť s nejakou transformáciou. Zase na druhej strane, tieto slova sú aj takým upozornením pre tých, ktorí sú starší a vnímajú teraz tú železnú košelu, ktorou sú zvyky a vnímajú, že je veľmi ťažko ju zviesť. Ale už len to, že človek rozpozná to a začína bojovať s týmto, už aj toto je požehnaním. Je dobré, ak keď objavíme tieto zlé návyky v sebe, hoci už v staršom veku, je dobré, keď za ne urobíme pokánie. Urobíme pokánie, že sme to nespozorovali, nespoznali skôr tieto návyky, že sú pre nás škodlivé. Mali by sme sa vyznať z toho, z takej nedbanlivosti alebo z nečinnosti, že sme s tým nič nerobili. Napriek tomu, že môžeme povedať, že ja som o tom nevedel alebo som si to neuvedoval, nikto mi to nevysvetlil, to všetko môže byť pravda, ale napriek tomu je dobré urobiť tento úkon alebo urobiť ten úkon pokánia za tento stav s tým, že sa prejaví ľútosť nad týmto stavom a táto ľútosť bude sprevádzaná s takým výkrikom o pomoc, neustálým výkrikom o pomoc zhora pre odstránenie tohto návyku. Nič nie je stratené, alebo proste iba je to, potom je to iba ťažšie a namáhavejšie. Takisto i v tých monastieroch to vnímali, že tí starší museli vynaložiť obrovské úsilie na to, aby nejak zmenili svoj život. Si pamätám na situáciu zo života svätého Jozefa Ezichasta. Tam prišiel do jeho bratstva jeden starší muž a prosil o prijatia. Tento Jozef Ezichas ho
odmietol, že už si starý na to, aby si vstúpil do našho bratstva, už nemáš dostatok síl. A tento muž neustále len prosil, že žobral ho a nedal sa odbiť. A tak Jozef Hezichas mu povedal, dobre, tak na skúšku zostať niekoľko dní. Ale dal mu veľmi náročné pravidlo. Dal mu robiť 6000 prostrácií na deň. Ono tých 6000 zrejme bolo niečo, čo tí mladí mnísi robili každý deň. A to znamená, že ísť do kolien, dotknúť sa hlavou zeme a spolu s Ježišovou modlitbou, rieknutím Ježišovej modlitby. Tento muž to robil celý deň od rána až do tmy a celý spotený, sničený, unavený, urobil tých 6000. Takisto ich urobil na ďalší deň, ďalší deň. A keď ten Jozef Hezichas videl, že ten je ochotný vydať ako poslednú kvapku potu a krvi, len aby mohol zostať, tak vtedy mu prišiel k nemu a hovorí, tak ja ťa prijímam. A znížil mu to pravidlo tých prostrácií do primeranej miery. Už nepamätám si koľko, ale bolo to výrazné zníženie. Nechal ho podstúpiť, prejsť touto skúšku, aby videl, či je dostatočne odhodlaný podstúpiť zmenu. Keď videl, že ten muž prejavil po niekoľko dní toto odhodlanie, aj keď ho muselo bolieť celé telo a skutočne musel byť vysílený, ale napriek tomu sa nevzdával, nepoľavoval, tak videl, že má v sebe tú tendenciu a tú silu vnútornú, že napriek svojmu veku bude schopný pracovať na formácii alebo transformácii svojho vnútra. Ale toto už je také zriedkavé. Nie vždy práve môžeme sa tí, ktorí sú starším vekom, stretnúť s takýmto nasadením a odhodlaním. Práve kvôli tomu, že takéto niečo skutočne búra spôsobo štruktúru života, na ktorú boli navyknutí títo ľudia celý, môže 20-30 rokov. A to je veľmi ťažké. Ale aj keď je to ťažké a zdá sa nám to nemožné, je pre nás tá staršia, ja sa medzi nich rátam a sám vnímam tieto ťažkosti na sebe, o ktorých práve teraz rozprávam, že je potrebná určitá zaťatosť. Určitá tvrdohlavosť pri odburávaní týchto návykov. Bude to o niečo ťažšie, ale krok za krokom s Božou pomocou sa to dá. Ešte sa k tomu vrátime o chvíľku, pretože s tým je spojená ešte aj otázka výchovy, ale o tom bude svätý Ignác Briančín hovoriť v ďalšom nasledujúcich odstavcoch. Ale poďme najprv k tomu, čo hovorí ďalej. Hovorí, nemyslí si, že je maličkosť vzdať sa svojich hriešných túžob, aj keď sa zdajú bezvýznamné. Za každým, keď sa oddáš takejto túžbe, zanecháš nezmazateľnú stopu na svojej duši. Táto stopa môže byť niekedy taká silná, že povedie k vytvoreniu hriešného zvyku. V týchto slovách hovorí o určitej duchovnej zákonitosti, na ktorú je potrebné pamätať a ktorá by nás mala chrániť pred takým bagatelizovaním nejakého skutku, nejakého počínania, nejakého rozhodnutia. Všetky vážne pády začínajú nejakou drobnosťou, nejakým poľavením, nejakým ignorovaním zlá, len pretože sa mu zdá ako bezvýznamné a takmer neškodné.
Svätý Ignác Briančan hovorí, že za každým, keď sa oddáme alebo posluchneme nejakú túžbu, hoci v tých najmenších veciach, vytváram tento náš súhlas a tento náš skutok zanecháva nezmazateľnú stopu na našej duši. A toto bude iba postupne v nás rásť. Preto obozretnosť a určitá, by som povedal, až nemilosrdnosť voči každému i zdanlivo bezvýznamnému hnutiu, ktoré nás k niečomu volá, čo nie je práve v súlade s evaníliom, aj keď sa to zdá ako nič, mali by sme sa toho chrániť, lebo neskôršie to môže nás zaviesť na veľmi zlú cestu. Svätý Ignác Briančaninov to vysvetľuje ďalej. Či gambler vedel, že keď sa prvýkrát dotkol kariet, že táto hra sa pre neho stane vášňou? Či alkoholik vedel, keď vypil svoj prvý pohárik, že začal svoju cestu k samovražde? Pretože samovražda je dobré označenie pre hrozný návyk, ktorý ničí ako telo, tak aj dušu. Jeden bezstarostný pohľad môže často zraniť srdce. Niekoľko opakovaných pohľadov môže spôsobiť, že rana sa sotva zahojí. Dokonca ani s mnohými modlitbami a dlhými rokmi v asketickej námahe a slzami. Je to také silné varovanie, ktoré možno, že nepočujeme až tak zriedkavo, nepočujeme až tak často, skôr je to zriedkavo, že také upozornenie pred takýmito zdánlivými maličkosťami. Ale Brenčejnou zhrňa skutočne učenie týchto svätých otcov, ktorí veľmi nabádajú k tomu a hovoria, že každú myšlienku by sme mali súdiť. A každú myšlienku by sme mali buď prijať alebo zavrhnúť podľa toho, či je alebo nie je v súlade s evaníliom. A táto prísnosť v tomto napomenutí alebo v tomto poučení, ktoré nám dávajú, je vo svetle slov svätého Ignáca Briančinova veľmi zrejmá, prečo tak robia. Pretože neobozretnosť v týchto veciach môže veľmi rýchlo nás viesť k návykom, ktoré môžu zrujnovať doslova náš duchovný život. Patristická literatúra je plná príkladov takéhoto konania. Mnohokrát, keď v budúcnosti, keď budeme pokračovať ďalej v Evergetinos štvrtkami, tak budeme čítať veľmi veľa príbehov, kedy sa ukáže, že práve takáto neopatrnosť v prijímaní myšlenok a tých impulzov, ktoré dávajú vášne, k akým veľkým škodám môže priviesť človeka. Takže tu je to, toto, ja vám poviem, že je to taká, je to tá veľmi náročná vec a ja som si istý, že každý z nás sa o to pokúša, aby dával si pozor a posudzoval tie svoje myšlienky a snažil sa rozlišovať. A môžeme a za spolu aj tak povedať, že nie je to vždy jednoduché.
vtedy, keď to máme na mysli, vtedy, keď sme na to takto naladení, tak vtedy ako si dokážeme tieto myšlienky posúdiť, skontrolovať. Ale ako náhle tá sústredenosť vo vnútri nejak pominie, že to naše napätie, vnútorné nasadenie nie je prítomné, tak prejde aj pol dňa niekedy, kedy uvažujeme, ako chceme, ale rozmýšľame, ako chceme, ale konáme, ako nám tieto impulzy hovoria. A teraz nehovorím o hriechoch nejakých veľkých závažných, ale hovorím o tých drobných zraneniach, tých, ktorými poškodujeme svoju dušu, ale a ktoré môžu postupne nás veľmi, v nás veľmi, veľmi rásť. Tohto stavu, že je ťažko byť úplne sústredený na myšlienky, na toto upozorňujú títo svätí otcovia, hovoria, že je to ťažké pre tých, ktorí žijú v samote a v úplnom zameraní na Boha, že je to pre nich veľmi ťažké. A o to viac ťažšie je to pre tých, ktorí žijú vo svete a musia naplňať aj tie povinnosti, ktoré vyplývajú z ich stavu alebo povolania. A preto dávajú ich rada pre ľudí, či už v pustovni, alebo ľudí, ale predovšetkým ľudí vo svete, je to, že čo nám môže pomôcť je práve duchovné čítanie, to neustále sa ponáranie do, predovšetkým do Božieho slova, do Evanjelia. A neskôrši svätí otcovia odkazujú na tých otcov, ktorých učili, hovoria, že mali tú skúsenosť, že keď sa ponárali do učenia týchto veľkých učiteľov duchovného života, že toto rezonovalo v ich srdciach natoľko, že ich urobilo takými rýchlejšími a pohotovejšími pri rozpoznávaní myšlienok. A toto je takáto pravda. Ja si pamätám, keď sme to tu prechádzali na našom stretnutí pred pár rokmi, práve túto časť, potom zaznelo také svedectvo o ďalšie stretnutie neskôr. Zvyčajne je to tak, že o niečom rozprávame, tak je ticho a potom veľa otázok nie, ale potom sa ide ako keby naspäť, že sa vracia k tomu stretnutiu, ktoré bolo pred týždňom. A pretože že skúšajú tí, ktorí si to niečo odskúšali z toho, čo sa dozvedeli, tak hovoria, že ako to zafungovalo. No a práve jeden pán tam, myslím, že to bol v stredných rokoch, pán práve o tomto rozprával, že skúšal teda, lebo mal problém s tou sústredenosťou alebo s tým dávaním s tou bedlivosťou voči myšlienkam, tak hovorí, že použil túto radu duchovného čítania a hovorí, že naložil si toho viacej. Hovorí, že myslím, že tak povedal, že sa naložil do duchovného čítania, do duchovných kníh, že hovorí, že sa usiloval byť ako špongia, plná, ktorá nesie, je plná vody, je nasiaknutá plnou vodou, tak on sa snažil byť počas toho týždňa taký nasiaknutý a rozprával, že čo robil, ako to robil. A on hovorí, že skutočne to funguje tak, ako títo svätí otcovia hovoria, že bez toho, že by dával pozor, keď mu prišla nejaká myšlenka, nejaký nápad, tak hovorí, že ako keby naraz, ako keby to vyskočilo z mysle same, pripomenutie niečo, čo čítal alebo čo počúval. A to bolo ako také výstražné, ako červené svetlo, ktoré ako keby hneď zasvietilo a sa spamätal a zahnal tú myšlienku. Ale hovorí, že bez tohto
ponorenia sa do duchovného čítania, toto by zrejme sa neodohralo. Zaiste, to si vyžaduje veľké nasadenie, aj tiež my nemôžeme, ktorí sme vo svete, stráviť celý deň duchovným čítaním alebo toho ponárnym sa do Božieho slova, ale pokiaľ v našom duchovnom pravidle, alebo v našom pravidle duchovného života, to duchovné čítanie bude mať miesto pevné a mu ho vytvoríme, že vytvoríme si násilne teda tento nový zvyk pre seba, tak ono to v nás zostane a pomôže nám to práve v takých chvíľach, kedy sa objaví nejaká tá cudzia myšlienka. Ono, duša pri duchovnom čítaní spôsobuje, že duša veľmi rýchlo rozpozná to, čo je jej cudzie, to, čo je nesprávne. Neviem, či som rozprával ten príbeh o, ale dobre, keď sa zopakuje o chlapcovi, o mladom mužovi, ktorý chcel byť, alebo vstúpil do učenia k majstrovi, ktorý brúsil diamanty. A bol to nejaký dobrý odborník, tak ten ho zobral a vlastne prvý deň, keď prišiel do toho učenia, tak ten majster mu vložil do ruky surový diamant, neobrúsený ešte, a hovorí, prikázal mu, že nemá nič iné robiť, iba tento diamant držať v ruke. A potom na druhý deň to isté, na ďalší deň to isté. A trvalo to veľmi dlho, nepamätám už presne, koľko času týmto strávil ten chlap, ale jednalo sa o dlhšie obdobie. Až nakoniec raz prišiel znovu ako k tomu majstrovi a už len ráno otrčil ruku, aby prijal diamant. A ten majster mu dal kameň do rúk, ten ho chytil učenia a hneď na to povedal, že to nie je diamant. Hej, a pritom ten kameň, ktorý mu dal ten majster do ruky, bol na nerozpoznanie od toho surového diamantu. Ale tým, že ten mladý muž, alebo ten učeň po veľmi dlhý čas držal v ruke, po dlhý čas neustále ten surový diamant, nadobil tú schopnosť rozpoznať obyčajný kameň, ktorý mu bol daný do ruky. A vtedy mu majster povedal, teraz si pripravený na to, aby si mohol začať sa učiť, ako brúsiť diamanty. A niečo podobné sa deje, keď my neustále, každý deň sa ponárame aspoň na chvíľku do duchovného čítania, pretože robíme svoju dušu citlivou na to, čo je Božie, na to, čo je duchovné. A potom, keď do duše vnikne niečo, čo odporuje Bohu, okamžite to rozpoznáme. Okamžite spoznáme, tak toto je niečo cudzorodé, toto niečo bez hodnoty, niečo, čo nie je diamant. Takže veľmi cenná rada od svätých otcov, ktorí nám hovoria, ako si vytvoriť takú schopnosť pre posudzovanie myšlenok, ale vždy musíme počítať s tým, že je to pomôcka, že na to posudzovanie myšlenok musí byť aj trošku snaha z našej vôle, alebo našej vôle, alebo našho úsilia o pokúšať sa o súdenie myšlienok, o posudzovanie myšlienok, proste aj bez tohto nemáme očakávať, že to nejak automaticky príde, aj keď to duchovné čítanie k tomu veľmi napomáha. Dobre. Žiadne otázky? Nič? Komentáre? Dobre, tak poďme ďalej. Veľmi náročný paragraf alebo odstavec nasleduje. Svätý Ignác Briančino hovorí, vy, ktorí vychovávate a vediete našu mládež, dajte mladým ľuďom príležitosť formovať dobré zvyky,
a odvraťte ich od zlých, ako by boli hroznou pohromou. Týmto poučením nadväzuje na to, čo hovoril predtým, keď hovoril, že v mladom veku je dobré začať s tou formáciou. A teraz iba sa obracia skôr na tých, ktorí tú formáciu majú tak trošku v rukách, a to predovšetkým na rodičov, učiteľov, samozrejme kňazov alebo príslušníkov cirkvi. Pretože ak správna formácia rodičov môže spôsobiť, že budúca generácia bude generáciou svätých. A bolo také zaujímavé, mali sme tu takú jednu krátku prednášku duchovnú, ten diakon dával o párnosti, a on poukázal na zaujímavý fakt, že poukázal na tých takých svätých súčasných, teda, ktorých spomenul, teda spomenul toho svätého Jozefa Herichastu, spomenul svätého Pajsia Svetohorského, spomenul starca Kleopu, spomenul viacerých iných. A keď sa človek pozrie a poukázal to z tohto pohľadu, že akú výchovu dostali doma, ako boli vedení. A v každom jednom prípade bol tam vidieť, že rodičia veľmi dbali na to, aby dieťa bolo veľmi správne duchovne vedené, aby si osvojilo tie všetky potrebné duchovné aktivity. A on ešte rozprával, že boli to predovšetkým matky, ktoré spôsobili alebo dbali na to, aby ich tieto deti si zamilovali modlitbu vo veľmi útlom veku. A bol to také, tento poukázanie na tú výchovu, bolo veľmi zaujímavé to počuť, a povedal, že to bolo, že pre týchto svätých, ktorých teraz oslavujeme, že tá správna výchova od malička bola ako keby katapult, ktorý ich vymrštil veľmi rýchlo k veľkej svetosti. A toto je veľmi, veľmi dôležité si uvedomiť, a myslím, že pre rodičov je pre mňa nevyhnutné skutočne hľadať tie rady od svätých, ako postupovať v tej výchove a duchovnej formácii svojich detí. Svätý Teofán Zátvorník dáva veľmi cenné rady a veľmi podrobne hovorí o jednotlivých tých štádiách života od nemluvňatá cez útle detstvo, batoľat a mal drobné tie až po dospievanie. Ja som použil tieto rady, boli publikované s takou reflexiou, bola to ako príprava na takú formáciu v našej farnosti, a vlastne je to podnuknuté v tej knižke, ktorú mnohí už máte, ako sa v nás začína kresťanský život. On tam dáva skutočne takú štruktúru, čo by sa nemalo zanedbať v tej kresťanskej výchove detí. Je to štruktúra, ktorá je postavená, vystavená z duchovnej skúsenosti svätých,
A samozrejme, že okolo, nehovorí o všetkých detailoch, ale vytvára taký rámec alebo takú kostru, na ktorú potom môžeme pripojiť veľmi veľa vecí. Ďalšou vecou, ktorá on to tam nehovorí, ale to už tak ja už to tu zdôrazňujem v farnosti veľmi často a pripomínam to rodičom alebo navrhujem im to. Niečo, čo vyšlo do samotného života tu na a to je to, že tak ako my sme začali uvažovať nad tým učením svätých otcov a rozoberať to, tak potom sa hneď prišli tak aj sa zdôrovali ľudia, že vlastne toto je, že čo majú, ako majú skúsenosť, že niekedy doma, či už pri večeri, keď sú a hovoria, že to niečo rozoberajú a alebo sa rozprávajú o tom, čo bolo povedané, že to diskutujú a hovoria, že mnohí povedali to, že boli prekvapení, že ako ich, tie drobné deti, ako ich pozorne počúvajú vtedy. A že to bolo také niečo, čo ich veľmi nejak oslovilo, že vôbec by nepredpokladali, že čak oni ešte tomu ani nemôžu rozumieť, ale si všimli, že aký veľký pozor dávali deti. A mne to pripomenulo vtedy, že to bola taká pre mňa taká silná skúsenosť, keď môj syn bol ešte, možno bol proročný, asi tak, ktorý som boli, v tom čase sme boli preložení na našu druhú farnosť. A tam sme mali bohoslovca, ktorý prichádzal ze Zbrazniny, ako travel večeri u nás. A tak sme sa veľa, veľa rozprávali o duchovných veciach. A tak si pamätám na jeden moment, keď som niečo rozprával tomu bohoslovcovi a veľmi, neviem, čo za téma to bola. Bola to duchovná téma nejaká a náročná. A syn troročný, alebo niečo cez 3 roky mal vtedy, tak sedel na gauči tak nejak medzi nami v rohu. A som sa tak na neho pozrel v jednom momente a som si uvedomil, že ten neposedný chlapec tam sedí ako kameň alebo nehybne a so široko otvorenými očami a nás veľmi pozorne počúva. Tak prvý moment bol taký, že som sa nad tým až zasmial, pretože som si povedal, že čo z toho ty môže asi tak rozumieť. Mi to tak prišlo smiešne, ale po druhé, až to zo mnou tak trošku otriaslo, lebo som si uvedomil, že ako on to vníma, to, čo sme povedali, môže tomu vôbec nerozumie, ale že to vnímanie, tá pozornosť, ktorou, ako nás počúval, niečo zasieva do jeho duši. Niečo dáva. A ako veľmi pozorní musíme byť, čo rozprávame, alebo ako rozprávame pred svojimi deťmi. Ale každopádne, chcem sa vrátiť iba k tomu, že postupne práve na základe týchto takýchto skúseností, tak sme hovorili, sme si tak sformulovali taký zámer, že ono by bolo veľmi skvelé mať alebo vytvoriť tie formačné stretnutia, ktoré máme v farnosti, aby ich pokračovaním boli formačné stretnutia doma. Že tieto rozprávanie pri kuchynskom stole, ako sa hovorí, že sa nemáme obávať, aby sme tam viedli tieto duchovné rozhovory. Nemusí to byť nič také, čo by bolo, a nemá to byť niečo také, čo by deti vnímali, že je to niečo mentorské, niečo, čím ich učíme. Jednoducho
ak sa rodičia rozprávajú v duchovných veciach a nechajú, aby ich deti počúvali, už tým zasievajú nesmierne veci do svojich životoch. A toto veľmi, veľmi formuje. Toto veľmi formuje tú mladú generáciu. A zvlášť, keď vidia, že rodičia tomu dávajú veľkú vážnosť, tak je to o to dôležitejšie. A príde čas, kedy samotné deti, keď povyrastú, začnú dávať otázky, správne otázky. Otázky, ktoré by inak nikdy nepoložili. Otázky, ktoré by sa nikdy, nikdy nespýtali, pokiaľ by to rozprávanie o duchovných veciach by nebolo, keď nie je prítomné a stále a často v našich životoch alebo v tom kuchynskom stole, ak to nie je niečo, čo je prirodzené a bežné, tak potom, ak to nie je, tak potom ťažko aj to dieťa dokáže sformulovať nejakú tú duchovnú otázku a ak aj má nejakú, tak sa hanbí ju povedať. Je to pre ňo oveľa, oveľa ťažšie. Týmto by som chcel takto nejak pozbudiť vás, ktorí máte deti, a aby tie témy duchovného života alebo tie jednotlivé duchovné zákonitosti, na ktoré natrafíte pri štúdiu svätých otcov, aby tie tie momenty alebo tie poučenia, ktoré vás zasiahnu, aby boli témou pri tom spoločnom stolovaní, pretože to je to najlepšie miesto za tým kuchynským stolom sa o týchto veciach porozprávať. Aby ste pomaličky vytvárali takú atmosféru doma, kedy rozprávanie sa o duchovných veciach, o týchto záležitostiach duchovného života, aby bolo niečo úplne prirodzeným a vo vašej domácnosti. Zaiste, ak toto nie je momentálne ešte nejakým takým zvykom, tak je nerozumné hupnúť do toho nejak s nejakou radikálnosťou, ale začať to, ale každopádne pokúsiť sa začať to pomaličky budovať a rozprávať. A z tých našich stretnutí tu na farnosti, ak sme mali, tak vlastne sa osvedčilo to, že vlastne tie témy, ktoré sme preberali, sa nejakým spôsobom stali témami, o ktorých sa doma rozprávalo. To ja nechcem povedať, že teraz každý jeden z nich, ale je dosť tých, ktorí sa vydali na tú cestu, sa o tom rozprávali, uvažovali a niekedy aj uvažovali o tom, že dobre, ako môžeme prispôsobiť svoj domáci život k tomuto. A potom aj deti chápali niektoré zmeny, zvlášť keď už boli niečo väčšie, že prečo treba sa, dávame si pozor napríklad, alebo prečo meníme nejaký spôsob života v rodine. A mnohé veci, alebo náprava mnohých vecí prišla nejak prirodzene, bez problémov, a pretože celá rodina bola ako keby na jednej lodi a chcela a súhlasila s tým a chápala, prečo možno, že by bolo dobré napríklad ísť hlbšie do tej pôstnej disciplíny alebo prečo zrieť o niečo viac televízie alebo iných vecí. Veľmi, veľmi to napomohlo. Tak toto som cítil, že to prinieslo veľké ovocie u mnohých a preto s takou naliehavosťou teraz tak trošku. Ja som sa chcel snažiť vás preto nadchnúť, tiež pokúsiť sa o to, pretože bez toho, aby sme neustále sa ponárali alebo mali na mysli veci, ktoré sa týkajú našej spásy,
našho rastu v Kristovi, bez toho nejak veľmi, veľmi neporastieme. A na druhej strane pre rodičov, aké veľké požehnanie je to, keď vychovate svätých, budúcich svätých. Ak si pamätáte na tie matky, o ktorých sme rozprávali nedávno počas stretnutí za Vergetinos, ako oni doslova celou priam zaprali nejaký ten materinský inštinkt, zvlášť keď a pozbudzovali svoje deti dokonca, keď bolo nebezpečenstvo mučenskej smrti, keď ich pozbudzovali k vernosti, aby... Tak mám, chcem povedať iba to, že máme toľko svätých, ktorí nám ukazujú správny postoj a mali by sme ich príklad nejak nasledovať alebo si osvojiť. Ignác Briančinov pokračuje slovami. Hriešne zvyky sú ako ťažké reťaze, ktoré ťahajú človeka ku dnu. Oberajú ho o morálnu slobodu a násilne ho držia v smradľavom močiari vášni. Ja mám veľmi rád, čo hovorí. Tie slova, ktoré vyberá svätý Ignác Briančinov, mi pripomínajú svätého Izaka Sýrskeho, pretože obidvaja používajú také silné obrazy. Smradľavý močiar. A svätý Izak Sýrsky ide mnohokrát ešte používa ešte silnejšie slova na to, aby zdôraznil duchovnú biedu, ktorá nastáva pri nesprávnom konaní. Svätý Ignác Briančinov pokračuje. Hoci len jediný hriešný návyk stačí na zničenie človeka, pretože neustále otvára dvere duše všetkým hriechom a všetkým vášňam. Znovu iba zdôraznenie toho, o čom už rozprával, že máme si dávať pozor i na tie maličkosti, ktoré mnohokrát tak, ktoré pôsobia tak nevinne až pre nás, že sa neusilujeme voči ním nejak podstúpiť nejakú námahu, aby sme im podali nie. Citát som vybral tu na reflexii od svätého Izaka Sýrskeho, ktorý hovorí, že kým je tvoje previnenie malé, vytrni ho, aby sa nerozšírilo a nepokrylo celé pole. Nebuď nevšímavý voči ľahkým chybám, pretože neskôr sa stanú krutým vládcom, ktorý ťa bude hnať ako zviazaného otroka. V týchto slovách formuluje tú skúsenosť všetkých svätých, ktorí pri sledovaní svojho duchovného života vybadali túto zákonitosť. To, čo je dnes bezvýznamné, ale zdá na prvý pohľad nie až také vážne, ak sa to zanechá tak, o nejaký čas sa to stane skutočne tým krutým vládcom, od ktorého sa nemôžeme oslobodiť. Preto by sme mali veľmi byť pozorní a skúmať to, čo sa pokúša vyklíčiť v našom vnútri. Nejaké také sebavedomie alebo sebavedomý prístup, že no mne sa to nemôže stať, toto je bláznivý prístup a niečo, čo sa nám jedine v budúcnosti môže vypomstiť. Dobre. Viac menej, aby sme zakončili tu na... Už je takmer hodina. Vezme nič nového extra, sme sa tu na ne dozvedeli, alebo svätý Ignác Briančinov na ne podal niečo, čo by nám bolo úplne neznáme. Ale možno také oprašenie
A za zamyslenie nad týmito praktikami nám pomôže nájsť tú našu cestu. Každopádne, ktorá by bude viesť také väčšej pozornosti nad tým, čo sa odráža v našej mysli. Tak dal by Pán Boh, že tie semena, ktoré nám dnes ponúkol svätý Ignác Brančinov, že ak s Božou milosťou nás vyklíčia tým správnym spôsobom pre a užitkom pre náš život. Prišla jedna, ako poviem, priamy odkaz, teda každý to vidí. Je to teraz trošku veci, že otázka je, že ako správne vysvetliť štvoročnému chlapcovi, že ešte nemôže zjesť Ježiška, že nemôže ísť na Eucharistiu, je rimokatolík. Tak to je ťažké, viete, ono tam, kde je rimokatolické prostredie ako také jednoliaté, tak tam je to, tam týmto prípadom azda nedochádza. Myslím, že skôr to dochádza tam, kde je zmiešané určité, a pretože u nás u kresťanov môžu Eucharistiu prijímať deti od samotného krstu. Takže ja to vidím tu, je to také veľmi bolestivé, že keď prídu na liturgiu. Včera sme mali veľmi veľa detí tu a boli nejakí návštevníci. Tak som sa ich pýtal, že či sú rimokatolíci, kresťanstvo, aby som vedel, či podať alebo nepodať Eucharistiu deťom. Ale deti sú veľmi všímavé, vidia, že ostatné deti prijímajú Eucharistiu a oni, im to nie je dovolené, rodičia im to nedovolia. No je to ťažko vysvetliť. Ale pokiaľ tá otázka smeruje k tomu, že je to dieťa, je štvorročné, ako sa píše tu na A, i samotnom, by som povedal, tom prostredí latinskej cirkvi, kde nemá až takýto problém, ale vidí dospelých príjmov, nie, tak táto otázka môže nastať. A ako to vysvetliť? To je také ťažké, viete, pretože ja som ja som za to, aby deti prijímali Eucharistiu, pretože to sú tie najčistejšie duše. Hej, a neviem na to povedať veľmi presne. Nechcem niečo teraz vymýšľať. Ospravedlňujem sa. Povedať a za to, že ešte nie. Čo skoro. Dobre, ešte je pár minút. Má niekto niečo ešte? Alebo chce niečo pridať k tej téme, ktorú sme mali? Dobre. Dobre, tak môžeme to tu na ukončiť. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a lásku, teraz je vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý Ignác Briančaninov, prosť Boha za nás hriešných.